Ahojte diváci, to som ja, Marčo, vítajte pri vianočnom špeciáli. A v tomto videjku budem rozbalovať darčeky, čo som dostal pod stromčekom. Už chystáme aj štedrovečerný stôl, sme nachystali, sme tam taniere, tam už máme podávané. Aj oblátky sa už pripravujú pomaly, čiže už máme nachystaný štedrovečerný stôl. Tak diváci, no ja sa už nachádzam v kuchyni a pozrite, môžete tu nachystať, už tu máme aj štedrovečerný stôl nachystaný, čiže takto pekne tu večerať, takto sme to nachystali, aj Betke som, segre som popomáhal sem podať tie taniere a takto do stredu pekne sviečka, ako má byť na štedrovečernom stole a oblátky a med, to samozrejme toto všetko musí byť naš. Budeme mať na večeru kapustnicu a ja plnený hermelín so zemiakovým šalátom, to druhé. Teraz, tak no, už sú tu aj darčeky nachystané tu pod stromčekom a budem ich rozbalovať, čo som tu dostal pod tým stromčekom. Takýto stromček vyzdobený máme, ho takto vyzdobili, štvrtok sme ho takto pekne, nádherno vyzdobili. No a pôjdem sa aj do toho pustiť už do týchto darčekov, kde ide sa rozbalovať. Sekra tu už rozbaluje iba chvíľku, tak to som tam nakúkol, keď sa hanbí byť vo videu, tak iba na chvíľku. Chvíľku to na ňu namieril s tou kamerou, aby keď sa hanbí byť vo videu, tak ju tam nebudem nútiť do toho videa dávať. Tak diváci, no sa nachádzame tu rovno pri stromčeku a idem si rozbalovať tie svoje darčeky, čo som teda dostal pod tým stromčekom. Samozrejme, chcem vám povedať ešte diváci, že toto videjko vyjde voľačo také, lebo som ešte to u otca musím zostriať, toto videjko. A budem aj u ocka ešte rozbalovať darčeky, čiže nie len tu, ale aj u ocka. Bývam predsa aj tam, aj tam. Aj tu mám domov, aj u ocka mám domov. A ideme už na to, už to nebudeme predsa toľko iba kecať a kecať. Poďme na to už. Mamička, ale ktoré mám? Toto? Ten šampón? Ten toto? Takýto šampón som dostal. Sprchový gel a šampón. Tak tú značku som aspoň zakryl s tou rukou, nech to nemusím cenzurovať vo videu. Poďme na to. Sa tu nachádza. Wow, to sú trencle parádne. Pozrite, takéto parádne trencerky. Tu sú ďalšie trencerky. Wow. Husakle. Tam je detka vidíček. Husakle ponožky tam je na tom. A tu je aj ten jeho. Vidieť. Takéto ponožka. Tvorie páry pozerám. Dávno tento samozrejme strieľa. Pri rozbalovaní darčekov to až tak moc nevadí. No, nádherné. Ten takýto. Máme tam len vrch ešte to bolo spodné a potom vrchné pížamo. To budú dobre. Zahráme teplaky tam poriadne. To si potom poupratujem do skrine. Wow, takáto poriadna mikina. Samozrejme logo YouTube blogom. Pozerajte. To som si samozrejme ja vytvorila. Keď mi to dala výrob, dizajn som si ja vytvoril. To je nejaká veľká krabica. No, tu je to trošku životné, to musím poriadne porozbalovať. Ty mi to pomôže porozbalovať. Sú na tom 2 poháre. Na tých pohároch, čo sa víno pije. Tak nie sme alkoholici. No tak to nie sú poháre, samozrejme. Darčeky, krabici, to rozbije to ešte ďalej. Komar, krátkým rukávom som si presne hovoril. To sa chcem tiež presne ako aj na tejto mikine. To je na mikine a ešte na tričku vybral. Aj s YouTube logom. Takto. Je niečo zaujímavé. To vypadá nejaké doguličko, keď si mi môže myslieť. No ja si to mohol myslieť, že tam budú guličky do guličkovky tej zbrani, Airsoft. To je ladvinka, to normálne ladvinka, lebo však to môžem využiť na to, aby som nepotratil inzulín, tak tie hlavné veci, čo mám, tak tie budem mať aj v tejto ladvinke. Keby som zase že sa to stane, že zabudnem rúksak, tak túto to nemám čo stratiť, lebo to celý čas budem toto nosiť na sebe. Toto nemám čo ako stratiť. To musí byť nejaká hra. Ja mohol som celé toto. Pozerajte, Red Dead Redemption jednotka.
Red Dead Redemption jednotka na PlayStation 4 od vývojárov Rockstar Games. Samozrejme po 13 rokoch na túto hru už spravili aj PlayStation 4 verziu. To vyšlo pre dátum vydania na túto hru, tak najskôr to vyšlo na PlayStation 3 a Xbox 360. Tam to Xbox One a po dlhej dobe v tých 13 rokoch to spravili aj PlayStation 4 verziu, aj Nintendo Switch verziu. Tak toto pojem potom vyskúšať si túto hru. To by už malo byť všetko. A to sú už všetky darčeky, čo som rozbaloval. Od mamičky a ešte nemám ocka, to budem rozbalovať. Na ďalší deň, to je zajtra. A potom to aj ocka to zostriam tieto časti videí a potom to vydám na YouTube, tento vianočný špeciál. Pozrite, na večeru k nám, sem k mamičke prišiel aj ocko na štedrovečernú večeru. Tak Vianoce dneska sú Vianoce, 24. december. Mamička pozvala sem ocka k štedrovečernému stolu. Samozrejme tieto veci porozhadzované aj praceme. Nebude tu taký bordel. Ste sa nečudovali, tak sa nerozčulujte, že tu budeme mať taký bordel. My si to tu poupracujeme. No diváci, tak už sme si tu aj trošku poupratovali a ešte aj svoje veci si pôjdem dať do skrine. Tu je moja milá mamička, čo sa vlastne tak kýva do videa. Zdravím. Áno, aj mamička vás zdraví, moja mamicka, vás divákov. Čo vie nádherne pekne navári jedlo. My chutili od nej aj boloňaky, aj vypražaný syr, aj tento plnený hermelín so zemiakovým šalátom. Super to spravila. Už poprvýkrát vidíte na YouTube aj moju mamičku v mojich videách. No dobre diváci, tak už som si zobral svoje veci sem do mojej izby. Pozrite, tu mám všetky svoje veci, ale pôjdem si ich dať do skrine. Znovu pracujem do skrine a jednu hru si dám na poličku. Dneska som rozbaloval darčeky tu u mamičky, tu doma, ako u mamičky. A zajtra pôjdem rozbalovať darčeky k otcovi. Tú hru si pôjdem potom vyskúšať na PlayStation 4. Tú hru si pôjdem vyskúšať. Tak diváci, tak už sa nachádzam aj u otca. Nachádzam u otca aj tu ďalší deň. A dneska ešte idem porozbalovať darčeky pod stromčekom, čo som dostal ešte tu. Tak aj tu sú už nachystané darčeky nejaké. Tu sú aj u otca pod stromčekom. Aj ma trolili pred chvíľou, že možno sú tam aj prázdne krabice. To tam niečo bude určite. Ma trolili. Pýtali po ceste, že aj tu na stope pod stromčekom mám niečo nachystané. Aj tu pod stromčekom som na 100% istý. Ja som si myslel, že áno, je tu niečo. Pôjdem aj rovno na to porozbalovať. Tam nebude nejaký troll, to má otroliť. Ak to bude nejaký troll, tak bude pomsta. Pomstí ma ľudia, čo ich čaká. Samozrejme, že sa randu si robím. Som sa tu nachádzala na stromčeku a idem na to. Tam kusak lepol do aspoň čo to je? Odpítka. To je jeho stará profilovka. Odpítka. Kam tu je? Takéto rifle vypárane sa to. Sú aj trošku deravé, rozpráve, ale tam není ako vidno. Takéto moderné. To je teraz také moderné, že sa to teraz aj nosí hajku. Bude nejaká šáločka. Normálne mám naftia šálka 3 edície, mafia 3 edície. Posledná krabica. Pozrite si možno takáto kamera. Túto kameru som dostal, vyzerá to jak GoPro, ale normálne to obsahuje aj Wi-Fi. K tomu takáto SD karta. Tam je karta. A má to už aj do kamera, keď pôjdeme na ďalší keď pôjdem na tobogán, tak už môžeme zaberiť aj z tobogánov. Na hlave to takto môžeme mať ako čarovku a tak už má aj záber z tobogánov, ako to tam spustil. Aj pod vodom je záber. Normálne 4K, drahánečko to má a vyzerá ako GoPro. A toto sú všetky darky, som porozbáloval.
Tak diváci, tak už som aj porozbaloval som darčeky aj u ocka, všetky darčeky, čo som tu porozbaloval, čo som pod stromček dostal. A samozrejme boli tam také veci, čo som chcel. Len hento z toho obchodu, čo sme objednávali, tak stadiaľ nám ešte nedorazilo, lebo im písali na maili, že sa môže stať, že sa predĺží tá zásielka do doručenia až o 3 mesiace sa to môže predĺžiť, že sa môže stať, ale že sa im to nikdy nestalo. Tak som zvedavý, že kedy to príde. Možno, že to mi už aj skôr na nový rok mi to príde. Také tá 5 tričko aj mikina. A potom, čo pôjdem k otcovi, že tu prespím, lebo mám naplánované aj ten veľký profil robiť, merania tej glykémii, vyskúšať aj bez inzulínu, že si nepichnem žiadny inzulín, a tak keď sem prídem prespať, tak toto všetko aj pozostriam, tieto časti videí a potom vyjde vianočný špeciál na YouTube. No diváci, ešte nekončíme, lebo ešte mám od babky, mi ešte niečo pod stromček tam nechali u babky, čiže babka mi to sem donesla, tak ešte to idem rozbalovať. No, tak diváci, ako som vravil, že ešte nekončíme, lebo u babky mi ešte niečo nechali pod stromček, tak ideme na to. Samozrejme, tento poprvý raz to nešlo, to bol fail, takže ešte raz som to celé napchal tam voľako a idem ešte raz. A tú sušku potom vám ukážem nakoniec. Čo tu máme? Takéto, tu budú nejaké žiletky aj na holenie s tou penou. Tu mám takéhoto anielika, ďakujem, že si. Takýto šampón som dostal od Palmolive, šampón aj sprchový gel. To je. Som zakrytý, aby to tam nebolo vinno. Som dostal ešte takéto nádherné cukríky a menej sladené od Joja. To čo je tu, je nejaká čokoláda, čo je 1 euro. A toto máme takisto spoločný cukor, diabetický. No a posledné, babka podaj mi to. Táto osuška. Vidíte, Minecraft osuška. No, Minecraft osuška, lebo však tu je aj napísaný nadpis Minecraft. Tam bol napísaný. Podľa tohoto. No a toto je všetko, čo som ešte aj u babky, čo mi nechali pod stromček. To je všetko, čo som porozbaloval. Tak zatiaľ. No tak diváci, už sme teda na koniec tohto vianočného špeciálu a povedať, že so všetkými darčekmi som spokojný, není som z ničoho sklamaný, šťastný z toho, spokojný s tými darčekmi. Tak OK diváci, toto bude na dneska všetko, ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like a nezabudnite dať odber. A vidíme sa pri ďalšom let's play alebo pri ďalšom vlogu. Tak čaute.